Takže vítam vás na dnešnej mimoriadnej zvodke. Áno, šéfko, áno. No tak tá dnešná je naozaj veľmi mimoriadna. No, ona je mimoriadna. Áno. Ako všetci veľmi dobre vieme, tak ekonomická a sociálna ano. Situácia našich slovenských občanov je zúfalá. Zúfalá. No, a naša vláda sa rozhodla, podľa mňa sa rozhodla správne, že bude poskytovať potravinovú pomoc. A správne, šéfko. Veľmi dobre sa ona rozhodla. Ona sa rozhodla veľmi dobre. Áno. Áno. A viete, čo to znamená, šéfko? Nie. Bude vojna. Čo? Bude vojna. Áno, keď rozdávajú potraviny, ale bude vojna. Ale prosím ťa, Bobor, veď vôbec nemusí byť vojna na to, aby vznikali sociálne slabšie vrstvy a sociálne slabšie rodiny. To sa jednoducho deje. Vo vyspelých krajinách sa to deje. Veru, veru. Veď napríklad aj Mikyho rodina je v režime núdze. Nie? No tak no. Im by sa tiež taká pomoc zišla. A samozrejme, jasne. Že, Miky? Čo? Nie. Nie. To, ja som nič nezrobil. Toto mi neprišiece. Toto pero, co ukradnul Klaus, som ja nevžal. Hric, upokojte sa. Prosím vás pekne, my tu práve teraz pred chvíľkou sme rozoberali také veci ako potravinová pomoc. No, vašej rodine sa prilepší. No. Dostanú potravinovú pomoc. No, rozumiete ma? Akože... A to by som čo zrobil ja, Marošku, že ty mi zaž výkaš. Šepko, šepko. Šepko, šepko, šepko. No. Vy nám radšej porozprávajte, ako bude vypadať. No, dobre. Taká tá potravinová pomoc. Veľmi správne, dobre. No to ja viem veľmi presne. To mi ňanko rozprávali, ako to cez vojnu bolo. Amerikanci z tých aeroplánov hazovali také konzervy s údeným mesom, s fazuľou. I žuvačky, žuvačky. No a stará lajbalka, čo 20 rokov bola mišuge, tak jej jedna konzerva spadla na hlavu a predstavte si, rozum sa jej načisto prinavrátil. A až potom sa zistilo, že lepšie bolo, keď bola mišuge. To ty si mišuge. No? No. Teba ešte žiadna konzerva do hlavy netrafila. A mala by, aby si rozum dostal. Aj teba, aj teba, aj teba, aj teba. Teda čože? Nie, vás všetko nie. To už dneska vyzerá úplne ináč, taká tá potravinová presne pomoc. Tak, presne áno, áno, áno. To ti normálne zhadzujú a rozdávajú kozmetické balíčky. Čo? A vstupenky do wellnessu, áno. Ale áno, Bobor. Ja som to videl na agrokomplexe. Ale čo si, kde Vnitre, ty videl, Vnitre. Prosím, aké kozmetické balíčky, to je absolútny nezmysel, šéfe. Čo si tie sociálne slabé deti budú na chlebík natierať pleťové mlieko? Ale nie, to budú cuckať fľašky. Ale presne, nie, to sa robí tak, že vylepíte si na okno hviezdu. Prosím. A kvôli nej vám potom domov prinesú čokoládu. Mňam. No a keď sa tam objavia, ty ich budeš s veľkou náručou vítať, že kesenom za to, že som. Nie. Ja ako Žid som zásadne proti lepeniu akejkoľvek hviezdy na čokoľvek. Takto, ako som na tým uvažoval, hej, že keby i dostali toto moje deti, napríklad toto je vstupenky do Loch Ness i čo? Kozmické balíčky, to ste spomínali. Tam by som aspoň nemusel telo mákať na alimenty, nie? Prosím ťa pekne, nepreháňaj, dobre? Nepreháňaj zasa. Ak by som teda mohol niečo k tomu povedať... No neviem, tak... neviem, Saňo. Neviem. Naši židovskí predkovia v časoch, keď bolo najhoršie, a to je pre nás židov vlastne stále, tak varili šolet. No, že šolet. Som vedel, že ty radšej nemáš hovoriť nič. Prečo? Ja som náhodou šolet jedla na jednej recepcii a bolo to veľmi fajn. Vidíš? Ja som to ešte neokoštoval, ale teraz mi tak akurát vytrávilo... Ale... Že by som si kľudne dal. Fakt? Či? Ale... Šolet. Ale už dosť, už prestaňte fantazírovať do čerta. Áno. Žiadej šolet nebude, ani tie kozmetické balíčky, nič podobné. Naša vláda sa rozhodla, že jednoducho bude poskytovať pečivo a cestoviny. No to nie, no, nevádi, no. Čak, jak neceče, to aspoň kvapka. No. A celá tá potravinová pomoc, a to som vám chcel konečne už povedať, bude tu u nás na našej policajnej stanici. Vo vyšetrovni. Tak. A bude sa strážiť dňom i nocou tá potravinová pomoc. Jasné?
aby nedošlo k nejakej rabovačke. Toto som vám chcel povedať. Šéfko, k rabovačke? Tak to len cez vaše mŕtvoly. Prosím, ja by som sa na stráženie tých potravín, prosím pekne, podujal ako prvý.